Čauky ľudia, ja som Mirko a my teraz mojou crew. Za kamerou kameraman David S. A ja sleduje Takačko Bias, Instagramy, a moje kotový girlfriend. A dneska budeme robiť pranky na ľudí, budeme po nich strieľať takýmito pištolkami. To si to nepočul, vypnú. Ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite dať like a odber. A odoberať aj to mňa. A zľadnutie. Oberať aj môžete aj túto šľanu. Doberám. Ty kúkaj tam. Tak čo? Ja to viem dať potom do jedného videa. Podrž to. No debil ešte viac. Dej a nevyskoj. Na zdravie. Poučajte šuj. No tak, áno. Ty si sprostý. Si povedal si tak. Pomaly. Si povedal si tak. A čo? Máte to? Máte to? Nie, nemáme. Tak ľudia, ne? No tak strieľaj. Miro, strelil si. A tak a prečo to strieľaj do ľudí? A nestrieľaj do Tobiasa, ty debil, nestrieľaj na mňa. Na toho typka na bicykli. Bože, Miro, strieľaj. Však strieľajte. A nie, na Tobiasa. A ja nebrzdím, hej. A strieľaš to na mňa. Tak je. Pauza. A prosím ťa, na ľudí, hej? Tak mi to nechci šoknúť. A čúraj. O, čúraj. Ty na niekoho? Ty si mi natočil? Ty si teraz natočil. A ja budeme nenápadne. Volám to strela na mňa. Ale si sa točili. Na to typka mocno. Dávid. Tak strieľaj. Daj to mne, Bože, alebo ja strelím lepšie. Daj to mne, Miro. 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 Z prankovania ľudí sa stala to, že prankujú oni sami seba. Strieľajú po sebe. Miro, daj mi tú zbraň. Budem strieľať ja, lebo ty si úplne mimo. Daj mi tú zbraň. A ty vôbec nestrieľaš aspoň. Tak ale ten degaž nestrieľa po oni.
Nestrieľaj po mne. Zase tankovať ideme. Čiže kamerová služba je už David. Daj mi tu more. Hovorím, či daj mi tu. Nie, ja. Nech sa pýtaku? Ja. Idem šúrať. A moc dobre to vôbec nejde. Jaké špeciálne zábery more. Asi kam... Teraz sme dostrelali. Dobre, a že sa vám to páčilo, tak nie a to by si dajte like, odberte mu like, alebo to je začal pokračovať, mu dajte tak mu dajte odber, že by mal 100 odberateľov ako ja, a ja mám 20, čiže like, odber.